Lukáš? Teplotu nemáš. Ale tak sa mi nezdáš. Max, čo ti je? Bolí ťa brúško? Uško? Ňufáčik? Max, narátam do troha, ak mi nepovieš, čo ti je, tak už v živote neuvidíš žiadnu sladkosť. Rozumieš? Raz, dva, tri. No, tak mi aspoň náznač, Max, môžeš mať na miesto večere zmrzlinu. Čo? To je dobrá ponuka. Hm? Maxo. Dobre, ako chceš. Nebudem si ťa všímať, kým sa ti nevráti schopnosť rozprávať. Ježi, mám rande. No, budem ho musieť zrušiť. Áno? Ahoj, prepáč, musím to zrušiť, môj malý je chorý. No, nie môj, ale mám tu také cudzie decko a je chore, vieš, no, tak skrátka, zavolám ti potom, dobre? No, ahoj. Čau. Maxík. Čo ti je? Poď sem. Čo ti je? Bolí nám srdiečko. Čo ťa bolí? U ťa bolí srdiečko? Ako dlho ťa bolí? Čo? No nič, musíme ísť na pohotovosť. Pohotovosť nie, bolí to iba málo. Musíme ísť na pohotovosť, to nie je sranda. Bolí to iba malinko, ale stále. Maxo.